Zdravím vás, priatelia. Tak ideme na znamenia zverokruhu. Mnohí sa pýtajú na tie karty, tak je to Gaia Tarot. Dobre? Takže ak si chcete kúpiť Gaia Tarot, dajte si na Google Gaia Tarot a môžete si ho objednať. Sú to krásne kartičky, ja som ich dostala darom. A ideme sa pozrieť na tie naše znamenia. Keď to nerada robím, ale tak máte to radi. Ideme na to. Február. Znamení vodnára. Čo čaká vodnárov v tom februári? Ideme sa pozrieť, čo tu vy máte, vodnári. Spriaznená duša. Mnohí budú stretávať tú spriaznenú dušu, alebo sa stretnú so svojou spriaznenou dušou. Vy tu máte zmierenie sa so svojou spriaznenou dušou a vaše sny sa stávajú realitou, vodnári. Takže vodnári, zmierenie so spriaznenou dušou a sny sa stávajú realitou. Ryby. Čo tu majú rybky? Ukecané rybky. Čo tu majú? V tom februári, rybičky, vy tu máte novinku, prekvapivé udalosti a dobrodružstvo. Takže vám tu niečo prichádza z minulosti, nejaká novinka, sa tu niečo obnovuje. Prekvapivý vývoj udalosti, to, čo ste nečakali absolútne. A je tu dobrodružstvo s tým človekom, zlatička. Rybičky, barani, ideme na barana. Čo tu čaká baranov vo februári, priatelia? Baran. Zmierenie sa so situáciou, so súdom. Máte tu vzostup na základe toho. A tiež sny sa vám stávajú realitou. Deviatka pentaklov. Vy tu máte nejaké fantastické finančné zabezpečenie. Vy tu niečo pochopíte, zmierite sa tu s niečím, máte tu pracovný vzostup. Dobre? Barani. Ideme na býka. Bíci. Čo tu máte v tom februári? Máte tu nejaký posun, barani, v tom februári, dobré? No bík. Čo tu majú bíci v tom februári? Nová šanca. Zmena. Sebaláska. Mať sa rád, niekto tu opúšťa partnerstvo, manželstvo alebo niečo v tom zmysle, alebo začína tým uvažovať. Niečo tu padá, zlatička. Dobre, máte tu novú šancu, možno s niekým, alebo o samote. Je tu sebaláska, sebahodnota. Odchádzate od niečoho, niečo tam padá. Blíženci. Blíženci. Čo tu majú v tom februári, tatínko? Nový začiatok, blíženci. Máte tu túžbu, sny sa stávajú realitou. Sú tu nejaké nové začiatky, idete tu do vlastne niečoho krásneho. Deviatka pentaklov, zase pracovný úspech. Vaše sny sa stanú realitou, áno? Nový začiatok, čo sa týka práce. Začínate tu robiť niečo, po čom túžite a idete do nových začiatkov pracovne. A vám sa tam niečo naplní, blíženci. Rák. Čo čaká ráka vo februári? Rak. Čo ho čaká vo februári? Mystika. Ráci tu budú dávať na svoju intuíciu, hej? Oni tu majú špičkovú intuíciu. Príjemné stretnutie a rovnováha. Čiže niečo tu dávajú do rovnováhy ráci. Evidentne nejaký... máte tu nejakú dobrú intuíciu, na základe z ktorej sa na niečím rozhodnete. Rozhodnite sa správne, je tu príjemné stretnutie vďaka tomu a rovnováha. To znamená, že tu dávate do rovnováhy nejaký buď vzťah, alebo pracovný, alebo súkromný. Lev. Levy, čo tu máte vy? A ráci tam budú duchovne rásť. Dobre? Lev. V tom februári, tatínko, čo tu má Lev? Ráci tam niečo pochopia. No, levy. Levy, čo tu máte? Smierenie sa s niekým, pochopenie súvislosti, novinka.
Niečo sa tu dozviete, levy. Na základe toho vy pochopíte nejaké súvislosti, prečo sa niečo stalo a máte tu zmierenie sa s nejakou osobou alebo zmierenie sa s tým, čo sa stalo, hej. Panna. Čo tu má panna v tom februári, tatínko? Čo tu bude riešiť panna? No panny, vy tu máte nejakého charizmatického muža. Je tu nejaká túžba a nájdete nejaké riešenie, aby ste sa zblížili a aby ste mohli s tým človekom byť. Čiže vo februári tu budete riešiť niekoho charizmatického, ho máte už v živote a tam nájdete riešenie, ako spolu byť, panny. Váhy. Váhy váhavé vo februári. Čo tam majú, tatínko, váhy? Liečite sa tu z nejakej trojky mečov, nejakého ubliženia citového, váhy. Dobre? Máte tam zostup, čiže v podstate dá sa povedať, že vy sa vyliečite z nejakej zrady. Niekto vám tu ubližil. Tu sa vo februári budete liečiť z nejakej zrady, zlatička. Hej. Ale podarí sa vám to, váhy. Škorpión. Tatínko škorpión, čo tam bude riešiť v tom februári? Všeobecné energie, samozrejme, priatelia. Škorpión. Škorpión, zmena, nové začiatky. Pevné rozhodnutie, ukončenie niečoho, hej. A máte tu ako keby... Začnete zavlažovať nejakú pracovnú oblasť, ukončujete tu niečo v práci alebo vo vzťahu a začnete tu riešiť úplne niečo iné. Čiže tu vo februári sa rozhodujete nad ukončením totálnym niečoho, čo nefunguje. Strelec. Čo tam má strelec v tom februári, tatínko? Konečne vytvorené vlastného raja, hej, regenerácia z niečoho, rozkvet života, vy tu máte nádherné energie, strelci, to som inak mimochodom aj ja. Je tu regenerácia, či budete veľa oddychovať, veľa relaxovať, pojete do svojej energie, máte tu raj, čiže vlastne vytvorený raj samým sebou, budete žiť to, čo chcete vy, budete žiť v tej vlastnej krásnej energii, máte tu oddych, regeneráciu, uzdravenie, áno, rozkvet života, na základe ktorého sa vám začína ju otvárať v živote nové dvere, nové šance. Kozorožec, čo tam má v tom februári, tatínko? Ideme na to. Kozorožec. Takisto. Vôňa luxusu, životný posun, idete do niečoho lepšieho, čo sa týka financií, a celkovo hojnosti. Máte tu vôňu luxusu, máte tu raj, ten vlastný, ktorý ste si vytvorili a životný posun. Vy sa posúvate ešte do niečoho lepšieho. Do nejakého luxusu, do niečoho, čo je naozaj veľmi na úrovni. Do nejakého nejakej finančnej hojnosti. Dobre, priatelia, toto sú znamenia, chcem len podotknúť. Môže to byť vaše znamenie, v ktorom ste sa narodili, alebo váš akcent. Každý z nás má akcent. Dobre? Majte krásny deň.